Ahojte Búkio, ja som Lukáš a toto je Hric, zubná ambulancia. Povedz nám viac o vašej zubnej klinike. Na prelome roku 2021 a roku 2022 sme sa s manželkou rozhodli v meste Nitra otvoriť stomatologickú kliniku. Postupom času až dodnes sa nám ju podarilo rozšíriť na 4 ambulancie. V čom je zubná klinika Hric výnimočná? Naša výnimočnosť je v poskytovaní všestrannej stomatológie od detí až po dospelých. Poskytujeme služby 21. storočia, od celkových anestéz, kompletných rekonštrukcií chrupu, ošetrovanie neošetriteľných pacientov až po zubné strojčeky. Ako dlho už používaš Búkio? Búkio používame na klinike už 4. rok. Čo hovoria pacienti na rezervačný systém Búkio? Pacienti rezervačný systém Búkio veľmi chvália. Nemusia komunikovať telefonicky a 24 hodín denne sa dokážu prihlásiť k svojmu stomatológovi. Aké sú 3 top benefity Búkia? Efektívne, prehľadné a spoľahlivé. Odporúčil by si Búkio aj niekomu ďalšiemu? Myslím si, že naša prevádzka a jej fungovanie same hovorí za to, že sa to prezentuje same. Boja sa zubárov viac muži alebo ženy? Určite muži. Dobrá rada od zubára znie? Že ja som manažer a nie zubár.